Ahojte priatelia, tak došlo už aj na mňa, že aj ja mám vydať svedectvo o mojej skúsenosti s pánom Máriou a musím povedať, že toto už je druhý pokus, pretože prvý pokus som mal na streche, lenže zle to tam bolo počuť. Tak som si vyšiel sem do Tatier, aby som vám mohol povedať o svojej skúsenosti s pánom Máriou a chcem to spojiť so strachom, pretože keď som uvažoval nad tým, že s čím sa mi spája taká najintenzívnejšia skúsenosť s pánom Máriou, tak bolo to spojené so strachom. Ako malý chalan, mladý, som sa skutočne bál mnohých vecí. A pre mňa takou veľkou posilou, keď som prežíval tento strach, bola modlitba ruženca. Ako chlapec som si uvedomoval, že potrebujem pri sebe mamu, keď sa bojím, keď je niečo zle. A strašne som sa tešil, že keď vyrastiem, keď budem veľký, už sa bať nebudem. Vôbec to nie je pravda. Stále sa bojím. Niekedy sám seba, niekedy vlastných slabostí, niekedy okolností vlastného zlyhania a iných všetkých možných vecí. A to, že moja mama je ďaleko, a to už by mi asi nepomohla, už je staršia, tak je tu matka a tento vzťah mi zostal aj naďalej. Že cez túto modlitbu svätého ruženca skutočne dokážem premáhať ten strach. Keď aj nie ho úplne dostať mimo, tak aspoň veľmi zmierniť. Tak myslím si, že toto je taká moja skúsenosť aj, čo by som teda chcel odporúčať všetkým, čo sa čohokoľvek alebo kohokoľvek bojíme. Tak tento ruženec a naša úcta k nebeskej matke je veľkou pomocou. Tak aj tieto tri zdravá si môžeme poprosiť, cez tieto tri zdravá si, za každého jedného z nás a za všetky strachy, ktoré prežívame. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mária, pomocnica kresťanov, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.